Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Verejnoprávna RTVS sa mala k inštitútu tzv. Prázdneho kresla uchýliť už dávno. Nešlo o žiadnu cenzúru. Takto obhajuje nevpustenie nikým nepozvaného Ľuboša Blahu do diskusie v Slovenskom rozhlase šéfredaktor Aktualít Peter Bárdy. Mali by sme zabrániť tomu, aby sa politici tohto typu stali kladivami, ktorými politické strany sa snažia rozbiť akúkoľvek verejnú diskusiu. Bolo konanie RTVS v prípade Blaha skutočne cenzúrou, alebo majú médiá mať výhradné právo určovať si pravidlá i hostí svojich vlastných diskusí? Kam môže viesť maľovanie terčov na novinárov, a to najmä v krajine, kde práve pred 5 rokmi bol zavraždený novinár pre svoju prácu? Patria rétori typu Blaha do verejného diskurzu, no a prečo politici tak radi hádžu svoje chyby práve na médiá? Témy pre šéfredaktora Aktualít Petra Bárdyho. V druhej téme podcastu sa pozrieme na zakotvenie práva na hotovosť do ústavy. Navrhujú to poslanci z hnutia Sme rodina. Malo by byť toto právo v ústave? V podcaste budete počuť právnika Jána Ivančíka, ale aj poslancov parlamentu Petra Pčolinského, Petra Pellegriniho či Mariana Vyskupiča. Toto vlastne aj dnes je garantované. By sme mali z ústavy robiť trhací kalendár a každú jednu nejakú situáciu alebo koho čo napadne garantovať v ústave. Počúvate Aktuality na hlas. Pekný deň a pokoj v duši prajú Denisa Žilová a Braň Robšinský. Verejnoprávny telerozhlas sa po rokoch váhania odhodlal využiť inštitút tzv. Prázdneho kresla. Podpredsedovi Smeru Ľubošovi Blahovi odoprel vstup do diskusie, do ktorého vlastne ani nik nevolal, a smeráckého rétora nahradil prázdnym kreslom a otázkami moderátorky Marty Jančkárovej. Smer na to spustil kanonádu obvinení z cenzúry a na moderátorku sa vyvelili doslova kýble nechutnej internetovej špiny, ale najmä nenávistných vyhrážok. Drvivá väčšina relevantných slovenských médií sa ale svojej kolegyne, ako i RTVS, zastala a varovala politikov pred šírením nenávisti voči novinárom i médiám. Podporu v mene Aktualít vyjadril aj náš šéfredaktor Peter Bárdy. Aký mal na to dôvod? A čo si vôbec o celej tejto kauze myslí? Predovšetkým treba povedať, že Marta Jančkárová je takisto novinárka ako ktorýkoľvek iný novinár, a keď sa novinárom deje neprávie, a aj v tom prípade, pokiaľ na ne útočia takým vulgárnym spôsobom, ako to bolo v prípade smerom k Marte Jančkárovej, tak je našou povinnosťou si kolegov zastať. Čiže to, že sa rozhodla strana Smer sociálna demokracia urobiť z Marty Jančkárovej terč rôznych trolov a sympatizantov Smeru, ktorí na sociálnych sieťach neváhajú používať aj najvulgárnejšie prejavy, považujeme za niečo, čo je neakceptovateľné a voči čomu sa jednoducho musíme postaviť. To, prečo RTVS sa rozhodla nepustiť Ľuboša Blahu do diskusie a uplatnila si právo prázdneho kresla, to je niečo, čo už malo byť podľa mňa štandardom vo verejnoprávnych médiách minimálne niekoľko rokov. Je totiž bežnou praxou, že sa politické strany, primárne tie, ktoré v tom čase vládnu, snažia z verejnoprávnych médií urobiť svoj akýsi dedinský rozhlas, že tam nekriticky môžu šíriť alebo chcú šíriť čokoľvek, čo sa im páči. No a tieto praktiky jednoducho je vidieť, že ten Smer si so sebou odniesol aj do opozície, a navyše, čo je ešte nebezpečnejšie, tak tým, že Smer sa ostatné roky snaží znedôveryhodniť médiá vrátane verejnoprávnych, snaží sa napadať systém liberálnej demokracie, respektíve demokracie, ktorý tu máme aktuálne na Slovensku, tak používa všetky praktiky, aj tie najšpinavšie, na to, aby to robili. A to, že poslali namiesto Mariana Kerryho, ktorý bol pozvaný do tejto diskusie vulgárneho Ľuboša Blahu, ktorý sa rovnako vulgárnym spôsobom snažil do tej diskusie dostať, a navyše predpokladali, že ho nepustia, čiže pripravili si celé PR, ktorým to chceli akože odprezentovať ako cenzúru proti Smeru. Tak to povedal aj Pellegrini. Áno, tak to treba povedať, že to je niečo, čo už vôbec nemá alebo nemalo by mať akékoľvek miesto v normálne fungujúcich demokraciách, kde politici chápu, čo je úloha politikov, a zároveň chápu, čo je úloha médií. Čiže keby sme robili nejakú predvolebnú diskusiu, ja by som ho povedzme, že moderoval, mal by tam byť, neviem, hospodárska téma, Richard Sulík versus Kamenický zo Smeru, pán Kamenický zo Smeru, a došiel by nečakane Ľuboš Bláha. Podporil by som ma v tom rozhodnutí, keby som mu nedal priestor? No ja by som bol ten človek, ktorý by ti to rovno povedal, že v žiadnom prípade nebudeme dávať priestor človeku, ktorý k nám nechodí diskutovať, ale chodí tu nadávať ľuďom, chodí tu proste šíriť dezinformácie a konšpirácie. Teraz netvrdím, že Ľuboš Bláha by mal mať nejaký bán na účasť v diskusiách, ale mali by sme zabrániť tomu, aby sa politici tohto typu stali kladivami, ktorými politické strany sa snažia rozbiť akúkoľvek verejnú diskusiu. Prečo teda podľa teba nie je cenzúra? A poslucháči môže položiť takú otázku, že a vy sa bojíte diskutovať s ľuďmi ako Chmelár, Blaha a podobný, neuniesie demokracie diskusie s takýmito ľuďmi, alebo má to zmysel?
pochopiteľne, že táto debata je roky na stole. Toto nie je príchodom pána Chmelára alebo pána Banaša do verejného priestoru a špeciálne do prostredia sociálnych sietí a konšpiračných médií, ktoré ich radi citujú. Jednoducho tá debata tu naozaj je dlho, že koho pozývať do verejných diskusí, respektíve do diskusí vo veľkých médiách a koho naopak nie. No ja si myslím, že ten výber je logicky na tom, kto to médium, nechcem povedať, že vlastní, ale na tom, že kto tú redakciu vedie a akým spôsobom tá redakcia sa snaží. Čo vlastne to hodnotové vyjadrenie to médium má. Presne tak. Teraz to neznamená, že kdokoľvek má nejaký názor, tak ho budeme pozývať, aby tu ten názor povedal. Žurnalistika nie je v princípe debata o listoch poslucháčov, divákov alebo sledovateľov, ktoré nekriticky budeme zverejňovať. A v takejto pozícii sú nieraz aj ľudia, ktorí vo verejnom priestore sa tvária alebo sú vnímaní ako autority. Ja naozaj nevidím často dôvod, prečo by sme mali do verejnej diskusie pripúšťať ľudí, ktorí sú aktívni na sociálnych sieťach, kde si získali nemalú podporu istej časti tých užívateľov sociálnych médií, len preto, že sú populárni. Proste popularita ešte nerobí z človeka relevantný zdroj informácií. Hovorím, jednou z reakcií alebo teda dôsledkov toho, čo sa stalo, bola aj tá tóna hejtu na Martu Jančkárovú ako moderátorku. Môže za to vlastne tá strana Smer, ktorá to označila za cenzúru, a prečo je to nebezpečné podľa teba? Za to môže jedine strana Smer. Tam išli evidentne s programovým alebo s plánom, proste čo idú urobiť, že vyprovokujú RTVS k nejakým krokom. Bol tam Ľuboš Blaha s niekým, kto mal kameru proste, alebo to natáčal na nejaké zariadenie. Čiže tam už od začiatku bolo zrejme, že idú provokovať a čakali, že sa RTVS zachová nejakým spôsobom, ktorý oni zdokumentujú a budú to môcť vydávať za nejakú cenzúru. Pochopiteľne cenzúra to nie je, to nespĺňa vôbec žiadne atribúty cenzúry. Ani vy, keď si pozvete domov na návštevu vášho suseda a namiesto vášho suseda neohlásenie príde jeho vzdialený príbuzný, tak ho tam nepozvete len preto, že je pozvaný váš sused. To proste nedáva žiadny zmysel. A navyše v prípade Ľuboša Blahu tam bolo naozaj, tam nebola snaha viesť relevantnú vecnú diskusiu s ministrom obrany, ale rozbúrať možnú diskusiu pseudofaktami, konšpiráciami a dezinformáciami, a s tým sa veľmi ťažko vedie diskusia dvoch diskutérov a pýtajúceho sa. Ešte sa vrátim možno k tej tvojej diskusii, ktorú si mal, alebo ten rozhovor, ktorý si mal s Ľubošom Blahom. Tam to bolo úplne iné, lebo ste išli jeden na jedného a tým pádom si vedel tú diskusiu vlastne moderovať a vedel si ho vlastne ako konfrontovať akýmkoľvek jeho výrokom. Že Ľuboš Blaha nie je ani zďaleka taký silný diskutér, aké veľké svaly má na tom Facebooku. Tak, ale už sú tam dvaja hostia a viac, veď tú skúsenosť máš z televízie aj z rozhlasu, že jednoducho už má moderátor takmer nulovú možnosť udržať tú diskusiu v akýchsi hraniciach vecnej diskusie, pretože tam už keď sa pustí jeden do konšpirácií, tak ten druhý je buď v defenzíve, alebo sa snaží dorovnať inými konšpiráciami, alebo minimálne rovnako silnými statusmi a nakoniec to končí hádkou, skákaním si do rečí a niečím, čo nepripomína nič, čo môžeme nazývať diskusiou, lebo diskusia je nielen o hovorení, ale aj o počúvaní a vnímaní. A ako je to s tými reakciami tých poslucháčov, divákov alebo proste tých ľudí, ktorí zaplavili Martu Jančkárovú mailami, ktoré sa nedajú slušnej spoločnosti ani citovať, to až desí. Môže to skončiť naozaj tým, že sa to preklopí do toho online, to znamená do reality? No ja si myslím, že to k tomu smeruje, lebo zatiaľ si nikto zo strany Smer sociálna demokracia nepoložil otázku, že či budú oni zodpovední za to, ak naozaj niekto z tých ľudí, ktorých sfanatizujú, niekomu reálne fyzicky ublíži. Možno by mohol pomôcť nový trestný kódex, ktorý pripravuje Ministerstvo spravodlivosti, lebo minister spravodlivosti avizoval, že by tam mohlo byť sprísnenie postihov za takéto nejaké šikanovanie alebo vyhrážanie sa novinárom, ktorí mali vlastne mať zvýšenú ochranu, ako aj zdravotníci a tak ďalej. Sme to zažili počas pandémie, ako podnecovanie v súvislosti s profesiou. Je to krok správnym smerom? Tak to je vyslovene krok naozaj, že mimoriadne správnym smerom. Tu teraz nejde o novinárov, tu ide naozaj o všetkých ľudí, ktorí by mohli byť terčom fyzického alebo akéhokoľvek útoku pre prácu, ktorú robia. A to je veľmi dôležitá vec. Zatiaľ tu máme chránených v podstate iba v úvodzovkách iba policajtov, kde je naozaj útok na policajta, je útok na verejného činiteľa, tá sadzba je tam prísnejšia, ale podobne tak je to v prípade učiteľov napríklad. Ja si viem predstaviť, že nemusia sa cítiť vôbec bezpečne a komfortne, keď dajú niektorým žiakom zlé hodnotenie a teraz ich rodičia si môžu prísť toto s tými učiteľmi sa snažiť vykonfrontovať osobne. A ja tam si viem predstaviť, že naozaj môžu čeliť rôznym formám nátlaku. Aj čelia. Takisto to je aj s ďalšími povolaniami. Veľmi správne si spomenul zdravotníkov, lekárov, ale aj vedcov, ktorí sa podielali na plánovaní jednoducho tých protipandemických opatrení, ktoré tu boli v období roku 2020 až do konca roku 2022. Čiže tí ľudia si zažili svoje, keď im prišli ľudia nadávať pred vchodové dvere bytov, niektorí tam buchali na vchodové dvere bytov, iní vykrikovali pred bránami rodinných domov. Nestalo sa to len u nás, tieto veci sa diali aj v ďalších krajinách západnej Európy. Nie je to v poriadku a treba sa brániť. Často politici reagujú tým, že spochybňujú našu dôveryhodnosť, že sme vlastne na tom dokonca možno poslednom či predposlednom mieste z hľadiska dôveryhodnosti médií v rámci relevantných krajín. Tak otázka môže, kde robíme chybu, prípadne či to je aj dôsledok našich chýb, alebo je to dôsledok toho, že tu si každý z politikov de facto leští ego na nás novinároch, že vlastne my za všetko môžeme. A
Ako to vidíš ty? Je to úplne kombinácia toho, čo si povedal, veľmi presne si to pomenoval. Na jednej strane treba povedať, že naozaj aj my sme urobili v minulosti chyby, ktoré jednoducho nám nepomohli v tom, aby sme dôveru získali alebo aby sme si ju udržali. Ale som presvedčený o tom, že minimálne v prípade aktualita mnohých veľkých médií na Slovensku, ktoré ľudia označujú ako mainstreamové, to boli chyby, tam nebol zámer. Čiže keď urobíme chybu, tak za tú chybu sa vieme ospravedlniť a tú chybu vieme opraviť a dosť zrozumiteľne odkomunikovať, že sme sa pomýlili. Z našej strany naozaj nie je záujem fakty nejakým spôsobom ohýbať alebo deformovať alebo vykladať inak, aké tie fakty sú. Potom je tu tá druhá časť a to je, že nedôvera v štát a nedôvera v systém. Treba to brať tak, že naozaj, že médiá napriek tomu, že sú súkromné, sú považované za istú časť spoločenského spektra a istú časť ako keby spoločnosti, ktorá je vo veľkej miere spájaná aj s tým systémom, ktorý tu máme. No a pokiaľ ľudia nebudú dôverovať v systém a v štát nebudú dôverovať ani v médiá. A vo veľkej miere je to vďaka tomu, že politici robia takú prácu, ako robia. Poslanci z hnutia Sme rodina chcú, aby právo na hotovosť bolo zaručené aj v ústave. V súčasnosti je toto právo v zákone o Národnej banke Slovenska. Poslanci sa však boja o jeho obmedzenie alebo úplné zrušenie. Argumentujú tiež zbytočnými poplatkami od bank. Podpredseda parlamentu z hnutia Sme rodina Peter Pčolinský. V súčasnej dobe nájdete predajne, nájdete obchody, kde je napríklad napísané, že nepríjmame platobné karty. My chceme týmto návrhom len zabezpečiť to, aby niekto v budúcnosti nemohol napríklad odmietnúť príjmanie hotovosti v obchode. To znamená, že všetky limity platia, ktoré sú dnes v zákone, tých 5 000, 15 000, toto všetko ostáva. My len chceme garanciu do ústavy, aby v budúcnosti ľudia mohli platiť všetkými zákonnými platidlami, čiže napríklad aj hotovosť. Ja nevidím dôvod, prečo by som všetko mal platiť cez banku, platiť za to poplatky. Jednoducho nevidím dôvod, prečo by ľudia nemohli mať právo používať hotovosť. Veď asi taký gazovský rozum hovorí, že radšej budem platiť tak, aby som neplatil poplatky banke. Veď dnes viete veľmi dobre, že idete do banky, vložíte peniaze 5 €, vyberete peniaze 5 €, urobíte nejaký prevod z účtu na účet, zase poplatok. Prečo by sme mali živiť banky? Podľa šéfa parlamentného finančného výboru z SAS Mariana Vyskupiča je debata o lepšej ochrane hotovosti na mieste. Je však proti zmene ústavy. Tu chcem jasne povedať, že aj ja, aj my ako strana SAS samozrejme vnímame, že to zachovanie hotovosti je dôležité, ale tu samozrejme tá debata tu nie je, že by ju niekto chcel akože teraz ju zrušiť. Áno, je na debatu, že to, čo inak je dneska garantované. Dnes máte samozrejme garantované, že môžete platiť v hotovosti, že tie peniaze proste máte, ale teda teoreticky dá sa samozrejme tú ochranu akoby ešte zvýšiť niečím. Neviem, či je úplne správne to dávať do ústavy, alebo proste nejak inak. Ale akože áno, aj táto debata je relevantná v tomto zmysle. Takže tu síce sme nemali... Akým spôsobom ochrániť to je podľa vás vhodné? Určite je dobré, aby ľudia akože vnímali, že tá hotovosť je tu a bude tu. Ale toto vlastne aj dnes je garantované. To, že proste ten vývoj samozrejme smeruje k tomu, že stále viac ľudí používa bezhotovostné platby. Veď zoberte si mladých, že keď sa ich spýtate, tak v peňaženke vlastne nemajú peniaze iba karty, alebo povedia, na čo karty, veď ja to mám v mobile. Tá preferencia vlastne bezhotovostných platieb je jasná v dnešnej dobe. Ale samozrejme máme tu aj starších ľudí a máme tu aj ako peniaze, ako uchovávateľ vlastne hodnoty. Takže toto samozrejme dnes je úplne jasné a aj musí zostať. A tá debata o tom, že či to akoby jasnejšie ešte povedať, že to musí zostať, je relevantná. Tam si viete potom, ako to konkrétnejšie predstaviť tú ochranu, ak nie v ústave, tak ako? Ťažko povedať, že ako tak teoreticky by to mohol byť proste nejaká forma zákona, kde teda by akoby bolo jasne napísané, hej, že teda hotovosť je a je trvalá, ale to sa nedá tu takto na chodbe vymýšľať. Proste to dnes je naprosto jasné, že tá hotovosť je. Toto nie je na programe dňa a samozrejme a v tom je aj to naše stanovisko, že a budeme robiť všetko preto, aby to ani na programe dňa nebolo. To znamená, aby tá hotovosť i do budúcnosti zostala. Ale proste dnes je tá hotovosť jasná, definovaná, aj plánované predpisy ju jasne zachovávajú a definujú, takže... Ľudia sa nemusia ničo obávať. Nie, ľudia sa nemusia obávať. Akože dnes nevidíte žiadny nejaký pripravený dokument, kde by také niečo hrozilo. Hej? Peter Pellegrini z Hlasu tvrdí, že toto právo do ústavy nepatrí. Nemyslím si, že by sme mali z ústavy robiť trhací kalendár a každú jednu nejakú situáciu alebo koho čo napadne garantovať v ústave. Ja si myslím, že používanie hotovosti garantujú zákony Slovenskej republiky, ktoré nemôže nikto zmeniť, len Slovenská národná rada alebo poslanci a vláda
vláda. Ja si nemyslím, že dnes je akútny problém toho, že by niekto aj z titulu našej národnej banky alebo Európskej centrálnej banky sa snažil definitívne zrušiť hotovosť. A ja som zastanca tých limitov, pretože som to bol ja spolu s Petrom Kažimírom, ktorí prišli s myšlienkou obmedziť hotovostné platby na 5 000 a 15 000 v rámci boja proti daňovým podvodom a legalizácii príjmov z trestnej činnosti. To opatrenie je správne a myslím si, že stačí len zrušiť, ak je stále vyhlásená mimoriadna situácia a to opatrenie okamžite bude znovu platiť, ale akoby definitívne obmedzovanie hotovosti ja zatiaľ nikde nevidím, že by s tým niekto prišiel. Práve naopak, skôr vnímam trend, že a hlavne mladá generácia a stredná generácia už naplno využíva všetky digitálne prostriedky, ktoré má k dispozícii a sama osobne dobrovoľne upúšťa od používania hotovosti. Ale myslím si, že hotovosť má byť vždy súčasťou peňažného obehu Slovenska. Nemôže to byť len digitálna hotovosť. Ja na to vždy odpovedám tak jednoducho. Predstavte si na týždeň vypnutú elektrínu a ste vybavení aj s vašimi digitálnymi peniazmi. Takže treba byť veľmi v tomto pragmatický, praktický a treba si predstaviť aj to, že môže aj technika zlyhať, ale ekonomický svet a život a nákupy musia fungovať, preto tá hotovosť musí mať svoje miesto, ale nie som si úplne istý, že takáto vec musí byť zadefinovaná až v ústave Slovenskej republiky. No a podobne to vidí aj právnik Jan Ivančík z Transparency International Slovensko. Ústava sa má meniť len v nevyhnutných prípadoch. Ja osobne sa nepovažujem za ústavného právnika, ktorý by teda mal komentovať, ako by mala vyzerať naša ústava. Na druhej strane mám svoje niektoré myšlienky, ktoré smerujú najmä k tomu, že ústava by mal byť základný zákon štátu, malo by v ňom byť stanovené naozaj tie najpodstatnejšie základy spoločnosti a už teraz vidíme, že naša ústava stále žije neduchom toho, že bola prijímaná veľmi rýchlo. V istej miere stále nesystematicky sú do nej robené ďalšie a ďalšie zásahy, ktoré z nej robia ešte neprehľadnejší dokument a navyše je politicky veľmi často zneužívaná. Čiže z môjho pohľadu má byť ústava niečo, čo sa mení naozaj vo výnimočných prípadoch. Je to zákon, ktorý stanovuje základný rámec toho, ako spoločnosť vyzerá, ako si ho predstavujeme a to, čo je pre nás úplne fundamentálne, dávame do ústavy a meníme ju iba v prípadoch, kedy naozaj je nevyhnutné do nej robiť istý zásah alebo nejaké zmeny. To, čo sa na Slovensku v posledných rokoch alebo teda v podstate od prijatia ústavy robí, má od takéhoto systematického charakteru podľa mojej mienky naozaj ďaleko. Za nami rok výrazných strát, pred nami rok výrazných zmien. To je aktuálny opis druhého penzijného piliera. Politici pripravili zmeny, od ktorých si pre budúce dôchodky sľubujú viac. To je téma zajtrajšieho Rána na hlas s Miroslavom Kotovom z Asociácie dôchodkových správcovských spoločností. V tom dnešnom rannom podcaste si zase môžete vypočuť názory novinárky Petry Procházkovej a experta na Čínu Mateja Šimelčíka na čínsky mierový plán pre Ukrajinu. Tak a to už je z dnešných aktualít na hlas skutočne všetko. Pekný deň a pokoj v duši prajú Denisa Žilová a Braňo Dobšinský. Všetky podcasty z spravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.